No také, čo vám poviem, s financiami je to vždy najťažšie, pretože všetci vieme, ako to u nás teda s financovaním umenia ide a naozaj pre film získať financie je dvojnásobne ťažké a pre nás to bol vôbec, ako sa povie, roniť niekedy slzy a pot, pretože my sme sa doteraz venovali tej amatérskej tvorbe a zrazu sme dostali možnosť a chceli spraviť už film na profesionálnej kvalitnej úrovni a to si teda odnáša svoje, teda hlavne z tej finančnej stránky veci a naozaj som veľmi šťastný, že sa mi podarilo už nejaký takýto film zrealizovať ešte predtým, lebo v septembri nastupujem na filmovú školu a som rád, že už teraz sa mi podarilo alebo spraviť niečo také ešte z tých svojich vlastných síl a že sa mi to podarilo. A tomu naozaj vďačím kopec ľudí, s ktorými som mal možnosť sa stretnúť a s ktorými teraz spolupracujeme a som im naozaj zaviazaný a vďačný, že mi pomohli s niečím takýmto. A pretože naozaj tie financie bolo ťažké nájsť, ale my sme možno mali aj to šťastie, že už sme pochodili tie festivaly s amatérskou tvorbou a aj takto sme našli niektorých ľudí, ktorí nás po finančnej stránke boli ochotní podporiť a čo vám poviem, všetko, čo sme teda nazbierali alebo mali možnosť s financiami pracovať, išlo na tú techniku, pretože zakúpiť profesionálnu filmovú techniku je teda dosť náročné. A my sme ostali, ako sa hovorí, bez jediného centu na niečo iné, ale sme radi, že máme techniku, s ktorou môžeme natočiť kvalitný film, ale samozrejme kvalitný film nerobí iba technika. Robí ho teda najprv ten ľudský faktor, nápad a realizácia. A ja naozaj chcem touto formou poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nám pomohli zrealizovať tento projekt a dúfam, že to teda sa podarí. Modrý vták je môj projekt. My sme sa, to celé začalo takým fórom o Erikovi, lebo my sme sedeli sme ja, David Kollár a Erik Bošnák a debatovali sme o jednom filme, volá sa Capex, alebo Svet podľa Proda. Tak sme sa o tom filme bavili, ale Erik nevedel, že sa bavíme o tom filme a hovorí: ten film je veľmi dobrý, počkať, ako sa volá, jak sa volá? Modrý vták, lebo v tom filme bol modrý vták, na ktorého čakali. A my sme sa toho začali smiať a vtedy sme Erika volali Modrý vták, my s Davidom. A ja som na tým tak rozmýšľal a mne sa ten Modrý vták strašne asocioval s maltéským sokolom. To je ten jeden z prvých noárových filmov. A ja som strašne vždy túžil natočiť nejakú noárovku. Ja som si povedal, že sa púšťam do noárovky, ktorá sa bude Modrý vták, bude to paródia na noárové filmy. Ale pomyslel som si, že by to nebolo veľmi dobre robiť paródiu na noárové filmy, tak som si povedal, že to sa pustím nejak vážnejšie. A nakoniec z toho vznikne niečo ako pseudoneonoárový film, ktorý hovorí o modrom vtákovi, pričom nie je doslova o modrom vtákovi, ako o nejakom vtákovi, ktorý lieta a je modrej farby, ale o symbole. O symbole optimizmu a šťastia a pokoja. A o tom je ten film a myslím, že hneď ako dotočíme Labyrint osudu, tak sa pustíme do Modrého vtáka. Bolo asi tak všetko.
snáď sa vám teda tieto naše dva filmy Labyrint osudu a Modrý vták budú páčiť. Ich spoločná premiéra, ak teda všetko dobre pôjde, je naplánovaná niekde na koniec júla. No a ak máte radi filmové festivaly, tak po premiére, teda niekde v auguste, v septembri sa ich budeme snažiť odprezentovať aj na niektorých svetových festivaloch. Všetky podrobnosti teda prinesieme na webe, ktorý sa pre tento spoločný projekt chystá. No a od oktobra si budete môcť zadovážiť aj DVD s týmto projektom pod spoločným názvom Kovebo. Je to umelecká skupina, ktorú založil hudobník David Kollár, Mišo Werner a ja. Takže si tieto naše filmy budete môcť zadovážiť, zakúpiť aj vo vašich predaniach na DVD. Tak, to by bolo asi tak všetko. Tak snáď sa vám to teda bude páčiť.